Krásny deň vám želáme. Pozdravujeme vás opäť s Lenkou pri našom štvrtom rozhovore v rámci projektu Krehká stabilita, ktorý sa venuje téme vysokej citlivosti a hypermobility. A ak nás trošku sledujete, ak ste videli tie predchádzajúce tri rozhovory, tak viete, že dnešnou témou budú telesné alebo zdravotné ťažkosti, ktoré sa k týmto dvom veľkým pojmom alebo, ako by som to nazvala, témam viažu. A my sme, Lenka, spolu už na tom úplne prvom našom stretnutí, teda rozhovore sa bavili, že ako táto téma k tebe vlastne prišla, že to bolo cez tvoju lekárskú prax, kde si sa stretávala s tým, že za tebou chodili ľudia, klienti, pacienti, ktorí mali určitú skupinu ťažkostí, problémov, ktoré ako keby neboli nikam zaraditeľné, respektíve, že v tých medziach klasickej medicíny sa nedalo s nimi nejakým spôsobom vysporiadať. Tým ľuďom nebolo dobre, ale vlastne nedali sa nikam zaradiť. A že postupne tvojim pozorovaním si všimla, že sa to viaže k určitým osobnostným črtám alebo aj nejakej fyziognómii a proste začala si s tým pracovať. A takto nejako vznikol tento náš projekt. A myslím si, že mnohí z tých, čo nás sledujú, sú teraz v takom očakávaní, že ktoré tieto všetky zdravotné ťažkosti alebo telesné sem patria a že či sa ich to týka. Tak keby si nám mohla niektoré z nich zmieniť. Ahoj, Anička. Pekný deň všetkým. Nestihla som ani pozdraviť. Um, no, to, čo ako tie ťažkosti, ktoré akoby patria do tejto kategórie týchto akoby osobností vysokocitlivých ľudí, naozaj veľmi akoby ťažko napasovateľné do toho, čo v rámci bežnej medicíny vieme diagnostikovať a liečiť. Čiže výsledky odberov všetky v poriadku, vyšetrenia v poriadku a tým pádom ten človek vyzeral podľa výsledkov, že je zdravý a nebolo s ním čo ďalej. Čiže tí ľudia prechádzali systémom a v podstate trpeli, neboli schopní fungovať a nedalo sa im veľmi pomôcť. Čiže to pre mňa bolo frustrujúce, že nevedieť pomôcť niekomu, kto očividne trpí a stále ho hádžu do kategórie hysterka a psychosomatická niečo. To je niečo strašne nešťastné. To znamená, že ako by sa preventívne prehliadky šili v medicíne iba na nejaký typ osobnosti, ktorý súvisí s pečeňovými testami, s vysokým tlakom, s infarktami a tak ďalej. Toto je kategória úplne iných ľudí, ktorí majú nízky tlak, takže tam meratlak nemá vôbec žiadny zmysel, akože má, ale bude nízky. Takže pozrieme sa na úplne akoby opačný koniec spektra, iný typ osobnosti, iné typy ťažkosti, úplne iná fyziológia. Takže stále hovoríme o tom, že osobnosť je viazaná na fyziológiu, na prežívanie, na zdravotné ťažkosti a toto je v tom podstatné asi stále opakovať. A tento typ uh, citlivej, krehkej, prosociálnej osobnosti, keď je mimo svojho rovnováhu, tak máva tendenciu mať úplne iný typ zdravotných ťažkostí, ktoré síce často nie sú invalidizujúce, ako nie sú to diagnózy, ktoré človeka zabijú, ale sú veľmi nepríjemné, čo sa s nimi žije. To, čo sem najviac patrí, je práve ohľadne tej citlivosti, akoby inej vnímavosti, nadmernej vnímavosti, čiže to sú rôzne ťažkosti, akoby neurologické, zmenené pocity, rôzne parestézie, mravenčenie, brnenie, trpnutie, uh, bývajú to akoby syndromy bolesti, veľmi často sú bolesti hlavy, migrény, bolesti krčnej chrbtice, veľmi často celej chrbtice alebo sťahové bolesti rôzne po tele, bolesti klbov. Patrí sem skupina srdcovo-cievnych ťažkostí, a to sú hlavne ťažkosti s veľmi nízkym tlakom, problém s jeho reguláciou, také tie ortotické ťažkosti, keď sa postavím na stoličky, tak neviem ten tlak rýchlo vyregulovať, točí sa mi hlava, búšenie srdca, nepravidelnosti, veľmi rýchle búšenie, um, často pocity zvierania tlaku, podivných pocitov na hrudníku, ktoré bývajú často diagnostikované ako nejaké panické ataky alebo niečo v tomto duchu. Potom, keď preskočím do tej kategórie týchto psychických ťažkostí, úzkosti sú veľmi časté, panické ataky, um, ktoré nejako súvisia s tetanickým syndromom. Potom je tu kategória imunologických ťažkostí a infektologických, veľmi časté vírusové infekcie, časté herpesy, horšie, dlhšie, zložitejšie iné priebehy vírusových infekcií. Výrazne častejšie vydáme napríklad, ja neviem, boreliózy, niečo ako
chronická borelioza je diagnóza, ktorá je taká veľmi zložitá, ale nechcem sa teraz venovať detailom, ale to je tiež niečo, čo v tejto kategórii vidíme oveľa častejšie. Autoimunitné ochorenia, to je špeciálna kategória. Akože špeciálne niektoré autoimunitná hypotyreóza, napríklad znižená funkcia štítnej žľazy, to je niečo, čo tu vydáme nesmierne často. Mhm. Rôzne ťažkosti, časté nutkanie na močenie, ťažkosti s panvovým dnom, gynekologické problémy, endometriózy, to je všetko, čo sem v výraznej miere patrí. Um, Takže to je naozaj balík ťažkostí, funkčné tráviace ťažkosti, to je najčastejšie asi problémy, s ktorými chodia. Či to sú intolerancie potravinové alebo nejaké iné rôzne typy bolesti brucha, nafúkovanie, obťažné trávenie, hnačky. Ako naozaj veľké spektrum ťažkostí, ktoré sú tak nešpecifické, tak sa pohybujú a tak sú neochopiteľné a ťažko riešiteľné. Chvíľu sú také, chvíľu také, že by nebolo ľahké nájsť tomu nejaké rozumné riešenie. Mhm. Fú, no to, to je naozaj, že široký výpis, alebo teda vymenovanie tých ťažkostí. A niektoré na prvé počutie si viem predstaviť, alebo teda chápem tú súvislosť s vysokou citlivosťou, presne ako si to zmienila, že je to taká tá nadmerná akoby priepustnosť toho človeka, že na neho to všetko z okolia veľa vplýva, že z toho napríklad tie úzkosti, únava, tak, že môže plynúť. Niektoré sú pre mňa také ťažšie uchopiteľné, že ťažšie si to akoby viem naviazať napríklad, že to trávenie, že ako ťažkosti s trávením sú spojené s hypermobilitou, alebo teda s týmito našimi témami. Um, Ale to jedno aj druhé je ťažko, ako úplne jasne. Niekde tú fyziologickú, nejaké psychofyziologické prepojenie vieme, niekedy je čisto fyziologické. Je dobré to naozaj vnímať ako typ osobnosti, ale samozrejme aj v rámci tej osobnosti každý ten človek je v niečom úplne iný. Čiže Mhm. my sme taká mozaika rôznych akože, podtypov osobností, rôznych stratégií, takže to nie je tak, že by všetci mali všetko, každý má trochu niečo, ale motá sa to okolo tej témy, hej. Čiže čo si myslím, že je dôležité zmieniť, je práve tá hypermobilita, čo je v podstate akoby nízky tónus tkaní, hlavne pohybového aparátu, svalov, väzov, fascií, ale netýka sa to iba pohybového aparátu. Uh, ale čo sa týka pohybového aparátu, tak ten pocit akoby takej tej chaposti, nízkej stability, aj psychickej, aj fyzickej, taký akoby, problém sa ohraničiť, nemať ten jasný pocit, že kde končím ja, kde začína vonkajší svet, akoby všetko, čo sa deje vonku, tak sa týka nejako aj mňa, zahlcuje ma to. Toto je to, čo je v tom nejakým spôsobom akoby podstatné dôležité, čiže tam je to pojitko nájsť nie je jednoduché. Čo sa týka trávenia, tam je tých vysvetlení viacero. Problémy s trávením môžu súvisieť práve s hypermobilitou čreva, ktorá býva pomerne častá. To črevo, akoby hrubé črevo nedrží na svojom mieste, ale tam, kde má byť, ale tým, že tie závesy sú chabé, tak on takto previsne dole a celé spadne do panvy. Mhm. Takže fyzikálne tá pasáž toho, čo sa má pasírovať z jednej strany na druhú, to by nebola fyzicky možná. Takže to môže robiť rôzne typy bolesti. Ale potom to, čo sa tam deje často, čo robí bolesti alebo nejaké problémy s trávením, sú nejaké také tie chemické intolerancie potravinové. Nejaké typy potravín, histamín je tam veľmi častý. Takže to je taký sumár všetkých možných ťažkostí. Hovorím doktorským jazykom. Iným jazykom črevo je náš emočný mozog. Tam je obrovská nervová pleteň, cez ktorú my prežívame vlastne pocit, ako sa v živote máme. Mhm. Takže keď to črevo nefunguje, keď sa v živote nemám dobre, nie som podporená, nie som prijatá, prežívam nejaké ťažké emócie, veľmi často to zrkadlíme práve cez črevo. Mhm. Trávením, čo nie je veľmi ľahké interpretovať emočne, ale keď sa pozrieme na kontext toho, kedy sa to deje, tak je to v podstate veľmi často alebo vždy v tej situácii, keď sa niekde nemáme dobre. Mhm. A ja som, pamätám, keď sme sa prvýkrát rozprávali o hypermobilite u teba, aká som bola prekvapená z toho, že vlastne to nie je len otázka klbov. Že ja mám napríklad lakeť, taký hypermobilný, že ho vytočím viac ako tých 180 stupňov a toto bola pre mňa hypermobilita, že klby proste sa pretočia viac ako by sa nutne mohli alebo museli. A ty si zmienila presne, že hypermobilita môže byť na úrovni ciev, že môže byť na úrovni orgánov. A to bola pre mňa úplne taká
také wow, taký objav, že to mi nikdy nenapadlo. A že možno, že keď k tomuto si ešte niečo povedala, že možno, že to aj ostatným, tak keby potvorí ten obzor, že kde teda všade ešte tá hypermobilita v tele sa môže vyskytovať a ako sa môže viazať k tým rôznym ťažkostiam. Uh, O hypermobilite vieme najviac z výskumov o tzv. Ehlers-Danlosovom syndrome, lebo to je geneticky viazaná hypermobilita. A je tých syndromov viacero a niektoré typy sú iba akoby hypermobilné, to znamená na úrovni pohybového aparátu a niektoré postihujú aj vnútorné orgány, hladké svalstvo, to znamená cievy, srdce, maternicu, črevo a ďalšie orgány, to znamená čiže o tomto vieme pomerne veľa, aké to robí ťažkosti. Čiže ako náhle výrazne hypermobilný tráviaci trakt, tak je veľký problém napríklad prehltnúť. Je veľký problém vylúčiť stolicu von, lebo to črevo je tam tak zložené a skrútené, že tam nefunguje gravitácia. Čiže tam musí robiť, ako, pri ťažkej hypermobilite je to naozaj veľmi zložité. Môže pri tých extrémnych formách môže byť kardiomyopatie, môže zlyhávať srdce, môže byť veľké problémy otehotnieť, lebo tá maternica proste nedrží tvar, môže prasknúť tým veľkým tlakom pri pôrode. Takže tam je veľa takýchto komplikácií. A, čiže toto je z týchto extrémnych fóriem vieme, že to môže byť naozaj veľmi komplexné a postihujúce mnohé orgány. A toto asi, ako nechcem do tej, túto genetickú formu používame hlavne ako zdroj vedeckých informácií, lebo tam je veľa výskumov a článkov o tom, čo vlastne hypermobilita či už vrodená, alebo ona je nejakým spôsobom asi vrodená, tá dispozícia a potencovaná tými životnými skúsenostiami všade, ale má rôznu mieru a rôzne prevedenie. Takže vieme odtiaľ čerpať, že toto je skupina ľudí, z ktorých sa týkajú tieto ťažkosti, o ktorých hovoríme. Takže sú o tom štúdie, vieme o tej vysokej miere citlivosti až precitlivelosti, vieme, čo to robí s mozgom, vieme, ako týchto ľudí naozaj prehlcujú podnety z vonkajšieho prostredia, ako je to pre nich ťažké to ustáť, a ako sú veľmi ľahko vyčerpateľní. Um, ja trošku stále na všetkým genetickým si hovorím, že genetika je vždy o prežití, že ten gen musel prejsť evolúciou, lebo niekedy v rámci prežitia dával zmysel. A otázka je, že aký zmysel dáva, lebo hypermobilita je vlastne veľmi vysoká poddajnosť, veľmi nízka rezistencia. Mm-hmm. Že už poddajný, keď veľká poddajnosť dáva zmysel v rámci prežitia vtedy, keď je dobre byť poddajný a neodporovať, ako neísť do keď si predstavím nejakú fantáziu, hej, keď niekto žije v nejakom veľmi silnom totalitnom režime, kde sa nedá mať vlastný názor, mať vlastný postoj, ísť do nejakého odporu. To sme si možno o tom hovorili, ale tá podajnosť, aj tá telesná, aj tá mentálna môže byť naozaj v situáciách, keď sa treba prispôsobiť, veľmi užitočný spôsob prežitia. Mm-hmm. To je špekulácia samozrejme, ale ja myslím, že nie je úplne mimo misu, že by bolo dobre sa na to pozerať, že v čom vlastne historicky tá podajnosť, prispôsobivosť dávala zmysel. A do určitej miery si myslím, že keď sa s tým pracuje, že táto stratégia už akoby nie je úplne relevantná v rámci súčasnej doby, že sa s tým možno dá nejako akoby dostať do nejakého stredu, aby to nerobilo ťažkosť. To, čo musím pripomenúť stále, je, že neznamená, že keď som hypermobilná, že nutne tie ťažkosti musím mať. Keď som v tej stratégii, akože mám sa dobre, mám sa fajn a som s ňou prijímaná, tak nemusím mať žiadna telesná ťažkosť. A to si trošku predbehla vlastne moju akoby druhú, teda ďalšiu otázku, že či to je vždycky takto nevyhnutne ruka v ruke, že hypermobilita a vysoká citlivosť. Ty si teda povedala, že nemusia tie zdravotné problémy tam byť naviazané, to je super. A teda, že či to môže byť aj oddelené, že je vysoko citlivý človek, ktorý po tej fyzickej stránke nie je hypermobilný, alebo hypermobilný človek, ktorý ale nemá túto stratégiu prežitia vysoko citlivú. To je ťažká otázka, lebo nemáme definované pojmy. Nemáme definované, čo je citlivosť, čo je vysoká citlivosť a čo je nadmerná citlivosť. Mhm. Keď sa bavíme o nadmernej citlivosti. Nadmerná znamená, že nám tá citlivosť robí ťažkosti. Škodí, hej. Mhm. Vysoká citlivosť alebo citlivosť ako taká, bez toho, aby sme to dali niekde na tej škále, je nejaký náš pocit, schopnosť napojiť sa, vnímať, naladiť sa, intuície, empatie, citlivosti voči tomu, čo sa deje okolo mňa. Čiže to nejako súvisí s tou schopnosťou
vnímať svet okolo a spoločnosť, systém biologicky ako niečo, čo je dôležitejšie, než sme my sami, alebo v čom my sme dôležití v rámci toho, že ten systém funguje. Čiže do akej miery tá hypermobilita, keď sa pozerám na ten bodynamik prístup, tak tá hypermobilita súvisí s tým, že ja v rámci tej potreby prijatia tým systémom rezignujem na seba. To znamená, že ja môžem nebyť hypermobilná a pritom byť vysoko citlivá alebo citlivá, ale ako náhle hovoríme o precitlivosti, že to je príliš veľa, že akoby ja naozaj úplne obetujem seba a svoje potreby, aby som bola prijatá, tak to už s tou hypermobilitou spojené býva, lebo to je akoby súčasné stratégie. Akoby Mhm. vzdám sa seba, rezignujem na svoje potreby, aby som bola prijatá. My sme o tom vlastne trošku hovorili aj na tom minulom rozhovore, o tomto systéme Body Dynamic, aj o tých rôznych vývojových štádiách a akoby tých úlohách, ktoré môžeme zvládnuť alebo nezvládnuť, alebo tie vlastne tie vývinové práva, ktoré máme a ako sa s tým stretneme v rámci toho nášho osobnostného vývinu alebo aj životného. Takže kto teraz úplne sa nechytil, tak vás odporúčam na ten minulý rozhovor si to vypočuť. A áno, chápem, že je to asi obšírnejšie, ako my dokážeme teraz pokryť a že to, ako to definujeme, tie pojmy, že tam hrá veľkú rolu. Z toho, čo sme teraz, čo už si hovorila, tak ešte som sa chcela vrátiť k tomu histamínu, ktorý si zmienila vlastne pri tých tráviacich ťažkostiach, že ja sa vo svojom okolí stretávam pomerne často s tým, že niekto príde s tým, že nemôžem toto jesť, lebo mám histaminovú intoleranciu. A mala som to úplne dlho zaradené v tej kategórii, že proste je to stravovacia záležitosť. A ako už spolu vlastne sa týmto témam venujeme, tak zase sa mi ten obzor tak rozšíril, že spadá to do našej témy, že možno, že keby si mohla k tomu histamínu trošku viac povedať. Um, um, Rozmýšľam, možno by bolo dobre najprv ešte prejsť nejako to porozumenie tých hraníc, aby to bolo zrozumiteľné, lebo um, hranice sú niečo, čo s hypermobilitou a s nadmernou citlivosťou súvisí výrazne a to súvisí práve aj s tým histamínom, lebo ako náhle my neprežívame pocit vlastných hraníc, to znamená, že sme naozaj zahltení témami zvonku, to sa nás týka. Ako náhle sa vonku niečo deje a my to prenášame na seba, tak máme pocit, že sa niečo deje, že musíme niečo riešiť. To znamená, niečo sa v nás aktivuje a my nevieme, ako to riešiť. My sa na to nemáme dobre. Ale ten pocit nabudenia, aktivácie a asi aj nejakej bezmocnosti v tom celom sa v nás odohráva. A to robí s našou fyziológiou množstvo rôznych vecí v rámci aktivácie nášho stresového systému, ale aj imunitného systému, lebo stresový systém priamo aktivuje imunitné bunky a rôzne formy ako imunitného systému. Čiže a histamín s týmto súvisí. Jedna vec je histamín potravinový, ktorý nejako riešime v rámci gastroenterológie, ale histaminová intolerácia je iba malá časť toho všetkého, čo sa s histamínom v tele deje, hlavne u tejto skupiny citlivých ľudí, lebo väčšina ľudí, ktorí majú histaminovú intoleranciu, vám povedia, že ten problém sa deje s touto potravinou nie vždy. Niekedy to je horšie, niekedy to je lepšie. A obvykle to je horšie vtedy, keď sa nemám dobre. Keď sa mi niečo deje, som rozbitá, dejú sa mi veci, neviem sa dobre vyspať, neviem, zahlcuje ma všetko, čo sa deje, je toho strašne veľa, neviem to zorganizovať. Pocit nejakého ohrozenia, nemám sa v živote dobre, ale neviem to veľmi vyriešiť, je situácia nešpecifického ohrozenia, ktorá aktivuje stresový systém a s ním aj časť imunitného systému. A časť tohto akoby prvolíniového imunitného systému tvoria aj mastocity, to sú bunky, ktoré sú aj v slízniciach, rôzne po tele a oni vyplavujú histamín. Čiže ako náhle ja som v takéto situácii, tak sa akoby zdvihne taká tá imunitná obrana, ktorá vyplavuje histamín a spôsobuje takéto nabudenie. Ja som pripravená, že niečo musím riešiť. Neviem presne, odkiaľ to príde, čo sa deje, ale ten pocit nabudenia a toho, že musím dávať pozor, tam vo mne je. A, a keď do toho dám ešte ten potravinový histamín, tak to vystrelí a spraví to nejaké ťažkosti. Histamín rozširuje cievy, znižuje tlak, robí také rôzne kožné zmeny, my sme hyperreaktívni na všetko možné, keď je histamín zvýšený, odkrábame sa, alebo sa dotkne nejaká rastlina, tak hneď mám veľkú reakciu, takže na všetky podnety reagujeme oveľa viac, ako by bolo v inej situácii.
A navyše histamín je aj aktivačný neurotransmiter, čiže on robí v mozgu taký ten pocit, alert, niečo sa deje, musím dávať pozor, nemôžem zaspať. Takže ten pocit nabudenia, pri ktorom naozaj zaspať je ťažké. A v takýchto situáciách vydáme aj, že niektoré typy antihistaminik fungujú ako hypnotika, čiže fungujú ako lieky na spánok. Tlmia tú hladinu histamínu. Takže histamín je veľmi komplexná molekula, ktorá súvisí s nabudením, s aktiváciou, s pocitom ohrozenia, ktorý je veľmi nešpecifický. Uh, to, čo je v anglickej hovoriacej literatúre sa tomu venuje naozaj veľká téma, aj táto spoločnosť Ehlers-Danlosovej choroby alebo syndromu sa tomu tiež výrazne venuje. Volá sa to syndrom aktivovaných mastocitov, mast cell activation syndrome, kde je presne, sú rozpísané typy ťažkostí, pálenie v močovom mechúri, také tie neurogénne mechúre, to je bežné akože pocit dráždenia, nie je tam žiadna infekcia, dráždivá koža, začervenanie v tvári, rôzne bolesti hlavy, ako, to sa môže prejavovať rôzne po tele, tráviace ťažkosti, akože množstvo rôznych príznakov, ktoré do toho patria. No, Som teraz, ťa trochu zahltila, prepáč. teraz by akoby logicky sa pýtalo, že a čo s tým, hej? Že čo s tým spraviť, ale budete musieť počkať do ďalšieho rozhovoru, kde sa budeme práve baviť o tom, že čo s tým. A je to veľmi zaujímavé ešte s tým pocitom toho nabudenia a neustáleho, ktorý vlastne zažívajú tí vysokocitliví alebo teda nadmerne citliví ľudia, a súvisí aj tetanický syndrom. Tak možno, že k tomu, keby si mohla tiež niečo povedať. No, tetanický syndrom to je taká špeciálna diagnóza, ktorá veľmi často vidíme, že ľudia, ktorí chodia dlhodobo, pálenie, brnenie, napätie, tuma zviera, pocity napätia na hrudníku, mravenčenie rôzne, tak skončia neurológia, ktorý konečne povie, máte tetanický syndrom, už vieme, čo vám je. Tak budete nadšení, že konečne vieme, čo mi je. Čiže nejaká úlava, lebo ten pocit, že ja si to vymýšľam, nejaké pocity, ktorým nikto nerozumie, ten Tezenský syndrom je formálne diagnóza, ale je to v podstate popisný syndrom nejakého stavu, ktorý súvisí práve s nadmerným nabudením, veľmi často s hyperventiláciou, čiže s nadmerným dýchaním. Ako náhle som nabudená, tak moje telo, stresový systém má tendenciu ísť do nejakej fyzickej akcie, nejako akoby z toho ohrozenia odísť, utiec pred ním, vyťaziť nad niekým, akoby zbaviť sa ohrozenia, dostať sa do kľudu. A ako náhle ja mám takýto pocit nabudenia, tak začnem hlbšie dýchať, mám tendenciu ísť do nejakej fyzickej aktivity, ale keď do tej fyzickej aktivity nejdem, tak to nadmerné dýchanie spôsobí v krvi tzv. Alkalózu, čiže zásadité prostredie, ktoré má rôzne následky chemické, cez bunkové steny prechádzajú hlavne magnézium a kalcium, čiže mení sa tam nejaké, to je, niečo sa tam proste deje, zbavujeme sa kalcia a magnézia, ale a tie bunkové steny, hlavne na úrovni nervov a svalov, sú oveľa dráždivejšie ako inokedy. A to je to, čo to brnenie, nutkanie, napätie, pocit nekľudu, ako to sú presne tie príznaky, ktoré nejako súvisia aj s panickými atakmi, aj s technickým syndromom. A tieto dve kategórie si myslím, že patria do jedného vreca, že oni sú si niečo veľmi blízke. Cítim nejaký pocit nekľudu, pocit ohrozenia, niečo sa vo mne aktivuje, niekedy cítim úzkosť, niekedy nie, iba búšenie srdca, zobrtie na hrudníku, neviem, čo s tým mám robiť, lebo neviem odkiaľ to pochádza, čo sa s tým dá spraviť. Takže tam je veľa tých príznakov a fyziologických prejavov spoločných. A veľmi často, keď si dám magnézium, alebo keď spravím nejaký pohyb, ktorý mi pomôže to uvoľniť, tak sa to zlepší. Hmm. Dalo by sa teda povedať, možno tak nejak trošičku zovšeobecniť, že ľudia, ktorí sú vysoko citliví a vlastne stále potrebujú reagovať na tie podnety, ktoré prichádzajú a reagujú na ne oveľa viacej ako ostatní ľudia, že ich telo je akoby sústavne v strese, že vlastne ten sympatikus stále je zapojený a že vlastne nevedia si akoby z toho oddychnúť. Um, do veľkej miery áno, oni naozaj, keď robíme, ja neviem, meriame puls, robíme EKG, tak oni naozaj majú stále vysokú frekvenciu. Je to oveľa častejšie, ako iní ľudia majú frekvenciu kľudovú okolo 80 za minútu, čo je pomerne veľa na kľud. Možno 90, niekto aj viac, ako by neustále z tele bol nejaký pocit, ako by niečo nie je v poriadku, niečo potrebujem riešiť. Čiže to sú ich reálne životné problémy, ktoré prežívajú náročnejšie, sú viac zaťažujúce, majú menší pocit kapacity to riešiť a zvládať, alebo to sú naozaj podnety zvonku, ktoré ich neustále stimulujú. Nevieme posúdiť. Jedno aj druhé je možné, možno obidva aj naraz. Nejaká kombinácia. Mhm. Hej.
My sme sa rozprávali o tom, že jasné, že každý človek, ktorý niečo rieši a necíti sa dobre, že chce vedieť, že prečo a z čoho to vyplýva a rozumie tomu, ale že extrémne dôležité je to hlavne u týchto vysokocitlivých ľudí, ktorí vlastne všeobecne akoby nemajú úplne taký pocit uzemnenia, nemajú taký pocit toho zakorenenia, tej pevnej pôdy, že aspoň toho sa chcú chytiť, že rozumie tomu, čo sa im deje. A že o to viac mm, považujem za hodnotnú tvoju prácu, že vlastne sa tomu venuješ a že chceš im na tieto vhľady dať. A napadlo mi ešte k tomu, ako sme teraz hovorili o tom strese, že vlastne z toho pravdepodobne potom plynú tie autoimunitné ochorenia. Že autoimunitné ochorenia ja mám tiež zaradené v takej kategórii, že vlastne nikto nevie úplne, že prečo vzniknú, alebo teraz už psychosomatika sa často skloňuje, ale že vlastne toto asi môže byť jeden taký hlavný dôvod ich vzniku, že ten stále aktivovaný vnútorný systém. No, nikto naozaj veľmi nevie. Jediné, čo zatiaľ by som povedala, tušíme, je, že autoimunitné ochorenia sú v podstate vnútorný zápal akoby samých proti sebe a to, čím ich liečíme, sú veľmi často kortikoidy, akoby protizápalové. A otázka je, prečo musíme dávať telu niečo, čo si vie vyprodukovať samo? Ako sa to stane, že nemáme ten vlastný kortizol, ktorým by sme potlačili? Prečo tam nefunguje tá akoby protizápalová aktivita? Tam je viacero, akoby, keby sme to chceli rozobrať po všetkých stránkach, tak nájdeme množstvo rôznych hypotéz. Na nič z toho nie sú reálne štúdie. Jediný výskum alebo smer výskumu, ktorý vieme a ktorý je veľmi zaujímavý, je, že ľudia, ktorí zažili veľmi skorú traumu, a to veľmi často ešte prenatálnu, to znamená, že matka prežívala stres počas tehotenstva s nimi, alebo to bola veľmi skoro akoby po narodení. Uh, tak tým, že mala vysokú hladinu stresových hormónov v krvi, tak sa niečo stalo epigeneticky a ovplyvnila hladinu ich stresových akoby receptorov. To znamená, niečo sa stalo a tí ľudia úplne abnormálne reagujú na stres vnímajú akoby nadmerne, prežívajú ho nadmerne, nevedia na to správne zareagovať, častejšie v strese idú do freezingu, to znamená, to je iný spôsob stresovej reakcie, než je útek a útok. Čiže nie je to cez sympatikus, ale je to cez freezing parasympatikus. A to, čo je podstatné, je, že oni pri niektorých typoch stresu, v ktorých majú pocit bezmocnosti, idú do zníženia hladiny kortizolu. A toto je u tejto skupiny bolo presne akoby zistené, že ten výskyt autoimunitných ochorení je oveľa vyšší. Mm-hmm. Čiže akoby, jednak to je taká tá neschopnosť ísť s tým aktívnym zápalom proti nepriateľovi, ísť akoby aktívne do riešenia problémov, ktorý nastal, idem do toho stiahnutia a tým pádom neviem využiť aktívne túto zápalovú reakciu správnym spôsobom. Uh, um, Niekedy akoby tým, že si neviem spraviť, keď idem do tej psychologickej nejakej hypotézy, keď si neviem spraviť hranice sama, ísť do toho povedať, dosť to nechcem, tak niekedy, bude znieť pre medicínu veľmi divne, ale ako by som použila nejaký zdravotný problém na to, aby ho vyriešil za mňa ten problém. Čiže choroba príde na to, aby ma zachránila pred niečím, v čom si neviem pomôcť sama. Keď si neviem povedať o pomoc, to je teraz nie úplne akože bláznivo, ale veľmi často vidíme, že špecifický typ osobnosti, hlavne u žien, že sa ho týka reumatoidná artritída. Reumatoidná artritída, to je takéto ochorenie zápalové prstov, kde sa tie prsty vykrivia úplne do tej maličkovej strany, sa vysoko často týka žien, ktoré sa nadmerne starajú o druhých a vôbec sa nestarajú o seba. Čiže čo presne, choroba má veľmi často sekundárny zisk, to znamená, prichádza vtedy tam, aj keď je to hrozné, bolí to, znechutí nás to, tak nám to niečo prinesie a to niečo je niekedy pomoc, podpora druhých. Niekedy sa druhý začne starať, ja už nemusím robiť. Ako, to sa deje, choroby majú sekundárny zisk a niekedy naozaj takýmto zvláštnym spôsobom to telo donútime, aby to spravilo za nás to, čo nevieme spraviť sami. To mi dáva veľký zmysel. Myslím, že to je taká fakt, že dôležitá vec, ktorá mala dneska odznieť. A je ešte niečo, čo sme nepovedali v rámci tejto témy a chcela by si ešte doplniť? Rozmýšľam, ešte ma napadajú nejaké ďalšie diagnózy, ale asi nie je nutné, aby sme boli úplne komplexní, akože čo tam patria, ale um,
Ešte keď úplne posledné, vec, čo ma napadlo, čo s tým kortizolom súvisí, to je niečo ako chronická borelióza. Mhm. Uh, v Amerike títo integratívni funkční lekári, ktorí sú akože reálne lekári medicíny, v podstate už dlhodobejšie pozorujú, že chronická borelióza je diagnóza, nediagnóza, že v podstate to ide o niečo, čo je veľmi paralelné s chronickým novovým syndromom, kde práve to úplné vyčerpanie, neschopnosť reagovať na podnety, vyčerpanie toho stresového systému, akoby, ktorý niekde zatekol, reaktivuje nejaké imunitné veci, vrátanie tých nejakých protilátok proti borelióze. A to, čo býva prekvapivé, a čo myslím, že by prekvapilo mnohých lekárov, že v takomto stave tohto chronického vyhorenia sa naozaj z ničoho nič aktivujú protilátky proti niečomu. A keď tam dáme kortikoidy do toho, tak sa tie protilátky zmiznú. Čiže akoby choroba zrazu prestala byť tým, že dáme kortikoidy. Čiže je to strašne zamotané. Je tam veľa vecí, ktoré vnášajú do tých klasických medicínskych vysvetlení chaos, do tých diagnóz, ktoré by sme mali radi, aby sme aspoň mali niečo uchopiteľné, tak v podstate teraz strácame pôdu pod nohami a nemáme za to nič akoby Čoho chytiť? náhradné, hej. Čiže um, hovorím to kvôli tomu, že vnímam ako veľmi dôležité akoby posunúť veľa zdravotných ťažkostí a diagnóz také viac psychofyziologickej roviny, lebo tamto tie vysvetlenia dáva. Hmm. Že na to nestačí iba ten klasický medicínsky pohľad, že toto je stres, a toto je zápal, a toto je niečo, a toto je borelióza, a toto je niečo. Ten komplex je dôležité, že to sa vzájomne strašne ovplyvňuje. Tak, presne. Presne, toto je zhrnutie nášho projektu, alebo tvojho vkladu do toho. A zároveň by som to chcela využiť ako také pozvanie, že ak vás toto zaujíma viacej, ak by ste chceli sa viacej možno, že porozprávať o tom, čo vás konkrétne sa týka, tak na to bude priestor na tom stretnutí 7. apríla v Bratislave. A zase dám linku k popisu tohto videa, veľmi vás tam pozývame. Bude to určite super, skvelé. A budete tam mať Lenku pre seba a možno, že aj nejaké tajči tam zacvičíme, takže ste srdečne pozvaní. A na záver ťa, Lenka, ešte poprosím, keby si nám trošku načrtla, že o čom bude teda budúci rozhovor, už náš posledný, piaty. No, náš posledný piatý rozhovor by mal byť hlavne o tom, že čo s tým. Čiže vidíme, že je to problém. V podstate trošku sa opýtnem od toho, čo už niekto vytvoril, a to je to, čo priniesla tá Thanosová spoločnosť, ako oni pracujú s tými ťažkosťami okolo hypermobility. Čiže aj nejaké funkčné veci, aj ako pracovať s tými ťažkosťami strávením, ale my sa zameriavame hlavne na takú tú akoby psychologicko-pohybovú podporu, ako dostať viac akoby stability na tej telesnej úrovni do tej nestability. Čiže takéto spektrum vecí, ako si v tých rôznych ťažkostiach pomôcť na rôznych úrovniach, tých bežných akoby každodenných stravovania, nejakých doplnkov, nejakého niečoho, nejakého fyzického cvičenia, až cez nejaké psychologické, psychoterapeutické pomôcky, prostriedky. Takže také široké spektrum, náhľad na to, a potom sa budeme snažiť priniesť možno nejaké workshopy, kde cieľovne pracovať s konkrétnymi témami a s nejakými cvičeniami, ktoré si viete použiť už potom pracovať. Super. Bude to perfektné, takže ďalší pondelok sa môžete tešiť na odpovede na otázku, čo s tým. A ďakujem, Lenka, za tvoj čas, za tento rozhovor. A Ďakujem pekne, Anička, tiež. deň Pozdravujem ti ešte všetkých. želám. Pekný deň.